A aké ďalšie perfektné veci pre vás ešte mám? Hoci je teplo, hlásia teplo, tak u nás kúpiš napríklad tieto velurové súpravy, mikina, tepláky k tomu, v cene 14 €. Tak takáto perfektná cena na tieto súpravy tu už dávno nebola. Veľkosť napríklad ML, táto modrá, potom je v kombinácii takáto čierna celá, tá vyzerá úplne obrečená, úplne perfektne, mega, vpredu sú takéto flitre, vrecká tu máš vpredu takto, tepláky v páse na gumičku, je to že mega prúžne, takže sedí to naozaj každému. Veľkosti od ML do 5XL, 6XL. Cena 14 €. Ďalej napríklad malomodrá, zelená a potom tu máme napríklad, keď nechcete so zipsom vpredu, tak iba takto, čo sa prevlečú cez hlavu, s kapucňou, mikina, tepláky, 14 €. Takže čakáme tu na vás, príďte.